Takže, čaute, a vítam vás pri takom kratšom, ale informačnom, veselom videu, pretože 21. apríla 2013 sme presiahli nádhernú hranicu 50 odoberateľov. Šťastno 50 to bola Kristna Dada, ktorej strašne ďakujem, a aj vďaka nej máte teraz k dispozícii nový balíček do hry Zotikon. Odkaz na neho je hneď pod týmto videom. A taktiež vďaka mojej 50-ke ďakujem aj strašne hráčke Luluzile, alias Maruške, pretože väčšina nových odoberateľov je práve od nej, za čo jej ešte raz strašne ďakujem, že takto mi pomohla veľmi. No ale teraz k balíčku. Balíček obsahuje Formidable Oceans, Tropical Paradise plus nejaké dinosaury, ktoré nie sú v spoločnom balíčku. Takže balíček bude spojený s môjim starým balíčkom. To znamená, že vlastne všetky súbory si pretiahnite tam, kde, jak by som to povedal, tam, kde ste mali už tento balíček, lenže musíte zdať buď nahradiť súbor, alebo nepremiestniť. Ale ja by som skôr dal nepremiestniť. No a ešte také zaujímavosti. Máme pomaličky, blížime sa ku 17 tisícom zhliadnutí videa. Momentálne mám takých 16 600. Tak. A po tomto videu, keď natočím ešte dve videá, tak vlastne to druhé video bude z T. Takže 100 videí, momentálne 52 odoberateľov, áno, lebo v podstate to točím 2 dní už potom. Ja viem, je to smutné, ale nemám čas na intraku veľmi. No a čo k tomu dodať? Určite vám strašne ďakujem za vašu podporu, lajky, komentáre, odbery. A určite sa teším na ďalšiu tvorbu. Budem sa snažiť stále zlepšovať svoje videá. A určite spolu dosiahneme magickú 100. Takže sa majte a tepero.